hlbine lesa, kde šumí vietor, kráčaš. Iskra medzi tieňami stromov. Tvoj dých sa nesie spolu s vôňou vlhkej zeme. A kroky sú otázky, čo kladieš vesmíru. Cestičky miznú a znovu sa rodia. Poriadok sa láme a vzniká prázdny priestor. Chaos sa stáva tvojim sprievodcom. Zrkadlom, čo odhaluje viac než skrie. Ticho sa láme, bleskami myšlienok. Vetvy šumia tajomstvá, čo nepoznáš. A každý krok ťa približuje k nevídanému, k miestu, kde sa realita rozplýva. Špirála v pohybe listov, v tichu medzi vetvami a svetlom mesiaca ťa obklopuje. Neviditeľná, no nepopierateľná. A tak stojíš v lese, jedným okom v realite, druhým v priestore bez času. A vnímaš, že chaos i ty sám ste len jedným ohňom, ktorý nikdy nezhasne. Chaos je vietor, čo sa nebojí tmy. Človek rastie v tichu a v búrke, ako strom, čo sa k slnku natiahne, aj keď korene siahajú do hlbín neznáma. Svetlo nie je len v očiach, ale v pohybe, v dýchu, v tom, čo ešte nevieš. A každý pád je len začiatok. Každý nádych je ruka vesmíru, čo ťa dvíha.